Penosil aplikačná izolačná pena je vybavená špeciálnou tryskou, ktorá sa pripevňuje k pištoli a umožňuje tak rovnomerné nanesenie peny na nerovné alebo zakrivené povrchy a ťažko dostupné miesta. Pomáha znižovať tepelné mosty a zabraňuje kondenzácii vlhkosti. Medzi jej vlastnosti patrí vysoká tepelná a zvuková izolácia, možnosť voľby hrúbky izolačnej vrstvy, rýchla a jednoduchá aplikácia a výborná príľnavosť na väčšinu bežne používaných stavebných materiálov. Pena účinne redukuje účinok studených mostov a zabraňuje kondenzácii na chladných povrchoch. Používa sa na izoláciu budov, vozidiel, lodí a nerovných povrchov, dobre príľne na drevo, betón, kameň, sadru, kov, PVC a polystyrén. Nevhodná je však na teflon, polyetylén a silikónové povrchy. Po vytvrdnutí je pena citlivá na UV žiarenie a priame slnečné svetlo, preto je potrebné ju chrániť vhodným krytom. Nie je vhodná na miesta s dlhodobým kontaktom s vodou, pretože to znižuje jej izolačné vlastnosti. Nezväzovanú penu možno odstrániť acétom, vytvrdnutú mechanicky. Produkt sa dodáva v 1000 ml fľaši 700 ml obsahom, 12 fliaš v jednom kartóne.